Čaute, takže vítam vás z Trenčína. Pri mne sedí môj kamarát Miloš Vihorík, naša slovenská raketa. No a porozprávame sa o jeho rybárskych zážitkoch, o jeho skúsenostiach. Tak Miloš, ja ťa vítam. Ďakujem, čaute. No a mojou takou prvou otázkou je to, že ty už máš dlhodobé skúsenosti s lovom kaprov, s lovom veľkých kaprov. Či je to už na našich slovenských vodách alebo na zahraničných revíroch. Z tvojho pohľadu, aký je rozdiel medzi práve našimi vodami a zahraničnými vodami? Môžem to povedať veľmi jednoducho. Vlastne žiadny a na druhú stranu obrovský. Je to tak, že stále sa snažíme chytať tam len a len kapre, čiže tá ryba, celá tá je fyzimónia, proste všetko, ten jej spôsob života je rovnaké či u nás, či ja neviem, v Maďarsku, čo teda rád chodí, v Rusku, v Amerike, všade, hej. Skôr je rozdiel v tých podmienkach, ktoré okolo toho vytvárajú už ľudia. A to je v zahraničí, hlavne v niektorých tých krajinách, ktoré som teda smel navštíviť. Ten rozdiel je hodne veľký. Trošku skôr tam pochopili takú tú ochranu, a teraz mi nejde naozaj len o veľké ryby, o ten kapitálny úlovok, lebo samozrejme tá rybarina, alebo tá celkovo ten kaprolov nie je len o veľkých rybách, aj keď každý z nás má určité tie sny, chytiť toho veľkého, proste mať ho na tej podložke, spraviť si tú pamiatku, tú fotku, ale skôr tam pochopili takú tú všeobecnú ochranu tých vôd, toho okolia, čo všetko potom vplýva na to, aby tam vôbec dokázali tie veľké ryby prežiť, aby vyzerali aj po x uloveniach čisté, proste nepoviem panenské, ale proste naozaj neroztrhané, nedoničené. Toto by som asi tak najviac vytkol, ten veľký rozdiel, ktorý by som teda pomenoval medzi zahraničnými a našimi revírmi. Navštívil som jak u nás, tak aj v zahraničí, aj privátne vody, či súkromáky, aj teda primárne štátne vody, no a hlavne na tých súkromákoch, kde sa teda nachádzajú aj v zahraničí tie ozaj veľké kapitálne kusy, tak u nás sú to skôr česť výnimkám, nájdu sa aj na Slovensku, ale je to skôr taký ten štýl príďte, zaplaťte, nachytajte si veľkých a príďte znova. Kdežto v tých iných krajinách už trošku viac dbajú na celú tú ochranu, na poriadok okolo vody, kvalitu vody, čo u nás zatiaľ na málo ktorých jazerách je vidno. Je to obrovský komplex, o tom akože rozprávať takto nakrátko je naozaj proste asi ani nemožné, ale verím, že sa to aj u nás trošku pohne dopredu. Aj túto v nedeľu budem mať prednášku hodinovú, kde sa budem snažiť ľuďom vysvetliť, ako si spraviť montáž práve na tú tému, aby sa tie ryby čo najmenej doničili, aby to proste zostalo aj tu na Slovensku zachovalé, lebo sme v tom klimatickom podnebí, kde sa dajú dochovať veľké ryby, naozaj veľké ryby, len je dôležité naučiť sa všetci, aby sme ich nedoničili hneď v zárodku proste, a aby proste vyzerali k svetu aj neskôr, pre tých ďalších, pre tých mladých, ktorých sa snažíme vychovávať, takže asi tak. No. Jasné, čiže teraz si mi aj odpovedal na moju druhú otázku, ktorou som chcel vedieť, či je možné na Slovensku dosiahnuť pomyselný level zahraničných revírov, či už sú to francúzske, maďarské, ako si spomenul. Čiže z tohto pohľadu vidíš asi najdôležitejšiu vec, tá ochrana a to naše správanie sa k danej prírode a k danému revíru. Pomenoval si to absolútne presne. Nie som odborník, hej, nie som ani vyštudovaný, nič okolo rýb, proste čisto to sú všetko moje rokmi získané skúsenosti, niečo, čo som poštudoval z kníh, z časopisov, proste v poslednej dobe z internetu, ale je to jediná cesta. A teraz si myslím, pre ľudstvo ako také je jediná cesta ochraňovať prírodu, lebo z nej sme živí. Teraz nemám na mysli len obrábanie polí a čo sa deje s lesmi a čo sa deje s vodami, znečisťovanie, s ovzduším. Nemám na mysli len toto, ale všeobecne človek bez toho neprežije. A to isté je v tom malom našom rybárskom s tými rybami. Je tu u nás možné to docieliť, lebo dovolím si tvrdiť, a to nechcem nikoho uraziť, naozaj to teraz len hovorím, čo vidím za tie posledné roky, v tej Európe patria naozaj českí a slovenskí kaprári medzi tú ozajstnú špičku.
Myslím tým aj teda v tom samotnom love, ale aj celkovo v tom prístupe, v tých vedomostiach, v tých skúsenostiach. Hej, samozrejme nedá sa to porovnávať s tými anglickými lovcami, ktorí to robia o dobrých 20 rokov viac ako my, ale proste sú tu veľmi šikovní ľudia v týchto našich zemičkách, ktorí by vedeli ísť príkladom v tomto všetkom, len si to treba začať všímať. Bol by som rád, keby aj tá verejnosť trošku si začala všímať aj tie také environmentálnejšie veci ohľadom tej rybariny, nie len takú tú masarinu typu chcem chytiť 15-kilového kapra, to je môj jediný cieľ. My preto aj proste u nás na firme, či Karel, či proste ostatný Nikl Team, snažíme sa viesť aj tie deti k tomu, aj tú mládež, máme tam viac na to tých projektov, keď je to fakt nie len o chytaní veľkých rýb. Samozrejme, keď sa chytí, tešíme sa jak malé decká, to je pochopiteľné, hej. Je to to korenie toho rybolovu, ale jednoducho aj teraz máme rozpracované nové projekty, kde to bude hlavne zamerané na tú ochranu vôd, naučenie ľudí, prežitia v prírode a popri tom si zachytáme ryby. Proste je toho veľa, čo by sa dalo rozprávať. Musím sa priznať, že často sa už trápim až s týmito otázkami, lebo vidím, ako sa niekedy tá generácia tých mladých ľudí vychováva. Nie je to správne, sám to nezmením, ale tak možno, že práve takýto rozhovor s vami k tomu pomôže aspoň trošku, že si ľudia uvedomia, že tá príroda nás naozaj všetkých živí, bez nej by sme neboli, no a teda týmto, ak dovolíš, tak vyzvem všetkých, nech na to dbajú, nech nepozerajú len na svoje ego, na svoje také ja, ale nech je tam skutočne my a proste je taká tá spolupatričnosť, kamarátstvo, bratstvo. K tomu by som dodal, že robme to pre radosť. Robme to pre radosť, je to presne tak. OK, prejdime možno k takým informáciám, čo nie každý vie, ale sú to skôr také rybárske osobnejšie informácie. Aký štýl lovu uprednostňuješ? Máš rád vyvážky alebo rád nahadzuješ? Viem, že zachytil som to, že si aj testoval nové prúty od Trackeru. Je to tak. Odpoviem teda najskôr na tú prvú časť tvojej otázky. Ak sa to dá, a teda povolí to zákon, alebo teda daná lokalita a jej pravidlá, tak jednoznačne vyvážka. Nie preto, že by som nedokázal nahodiť, nie preto, že by ma to nebavilo, ale mám proste rád, keď si dokážem tú montáž uložiť absolútne na 100%, čo už pri tom nahadzovaní, aj keď dneska tie techniky sú naozaj privedené do hodne vysokého levelu, tak predsa len si to rád oťukám to dno, predsa len si to rád položím, uložím si ju na dno tak, ako potrebujem, lebo nech s každou montážou sa dá nahadzovať, aby sa nám nezamotala. No a som práve ten štýl rybára, ktorý má rád také tie trošku zložitejšie techniky toho lovu kaprov, myslím v tom konečnom poslednom metri, ktorý sa pokladá do tej vody na to dno. Takže preto viac vyhľadávam lov s člnom, za pomoci člna. No ale v poslednej dobe je to také, že tie vody boli tými člnami moc rušené, moc sa tým proste tie vody prechytávali, pre ryby úplne končili, nebo neexistovali žiadne oddychové zóny. A teda čoraz viac aj tých zahraničných, aj tých slovenských revírov prechádza čisto na teda ten nahadzovací systém. Neobyšlo to ani mňa, čiže tiež som musel sa postupne naučiť, jak markrovať, spombové pruty, dostali sa mi do ruky, keď sa vyvíjali trekrátske modely. To isté vlastne tento rok chystaná novinka, komplet taká tá rada aj zdolávacích prutov, aj nahadzovacích prutov od Trackeru. No a tak musel som sa naučiť hádzať na ďaleko, na blízko, proste na presno. Nie som v tom nejaký profík, to nebudem klamať, ale ja to tak hovorím, keď sa človek snaží byť rozumný, urobí všetko preto, aby to fungovalo, nie je sebecký, čo najviac proste robí aj pre druhého, tak niekedy či chytáš na 100 metrov, či na 130, jasné. Proste tá rybka ti príde, chytíš si, a keď nie, minimálne si v partii dobrých kamarátov, takže ak sa dá čln, a ak nie, tak aj nahadzujem. No a aké voľné miesta si vyberáš? Čo obľúbuješ, prekážky, alebo veľkú vodnú plochu, kde viem, že Karel mi spomínal na VCCčku, keď sa stal majstrov, že vlastne nemali tam nič, ale len jeden koreň. Brachu,
Na toto odpoveď u mňa neexistuje. Nemám obľúbené miesta, či to je lavica, hlbočina, bahno, lekna, korene, nemám. Jednoducho, kde sa mi ujde flex, z toho sa snažím niečo vyťažiť a aspoň po tých rokoch teda tvrdia to o mne druhí ľudia, nebudem teraz hovoriť sám akože z nejakej ješitnosti, ale mám určité šťastie alebo dar trafiť ten správny flek. No to kvôli tomu si naša slovenská raketa. Nie, skutočne v tomto mám šťastie, že stalo sa mi to aj na Balatone a tam naozaj, keď sme s Karlom tie prvé ročníky, keď sme skončili druhý, keď som ti rozpovedal úplne presne, ako som trafil tú tú mušľovú lavicu, ona bola naozaj ako dva tieto stolíky a okolo toho obrovské hektáre nič, iba blato, všade bahno. Tak ja som mu trafil, že proste išiel som pri tyčovú bojku vykladať montáž, hej. Chcel som to oklepkávať, bol hodne silný vietor a už ma ťahal, proste tlačil do strany. A ja som s háčikom zachytil okotevené lano na člne a tak som to tam vymotával, nešlo mi to, hej, furt ma vietor tlačil do boku. Zrazu som sa len zbadal, že som pri susedoch, pri ich hraničnej bojke sektorovej. Rýchlo som vyhodil kotvu, a som sa ukotvil, vymotal som to a už ma napadla myšlienka, reku, skúsim to tu, aspoň čo tu je. Aby som vedel, nemusím potom sa sem znovu vrácať a proste plašiť miesto a tak, lebo mali sme tam sotva 2-metrovú vodu, takže nechcel som to zbytočne plašiť. No tak čo, vyhačkoval som to, položil som to na dno a bum, jaký by som trafil proste betón. Na druhú stranu asi meter, bahno. Betón, bahno. No tak samozrejme, čo nasledovalo. Položil som tam mudicu a hneď prvú noc som odtiaľ vybral 17,5-kilového lisáča, čo je na Balatón už dobrá ryba. Áno. A proste to bolo miesto, ktoré nám vychytalo fakt jak veľké ryby, tak spústu tých ostatných kilogramov. Karel vtedy bol neuveriteľný ako parťák v dobrom, že všetko podmienil tomu, aby tá jedna udica jazdila, stiahol svoje pruty bližšie, aby neprekážali. Proste fakt všetko, vôbec mu nešlo o to ego, aby on nachytal, nie, proste bol to tým. No a vyšlo to, vtedy sme proste zachytali a takéto šťastie mávam dosť často, ale vravím, no to šťastie práve pripraveným a ja fakt v živote sa snažím pridržiavať toho zákona, čo zaseješ, to zožneš, proste je to také moje motto, za ktoré sa vôbec nehambím, naopak. Snažím sa ho učiť aj tie mladšie generácie a funguje to. No tak to je vynikajúce. A ja sa ešte spýtam, už si spomenul, každý ťa pozná. Až tak nie, no. Tak trocha. Pozná ťa veľa slovenských a českých, v prípade zahraničných rybárov. Ty už si aj dlho členom týmu Nickel. Ja viem o tebe, že vy ste, dá sa povedať, spolu začínali. Možno taká otázka z tých všetkých produktov Nickel, čo ti najviac jazdí? Alebo čo ti berie najviac? Myslíš gulky? Áno. Je u mne známe, ani to není žiadne tajomstvo, čo sa týka pretekov, po ktorých teda v poslednej dobe jazdíme s Karlom hodne, tak vždy ako prvé siahnem po Devil Krille. Je to gulička teda pikantnejšia, štiplavejšia, rozpustná. Je určená primárne na studenú vodu, ale použijem ho proste vždy a všade, keď chcem naozaj spraviť rýchly záber, keď aj naozaj akože nejakým spôsobom potrebujem chytiť toho kapríka. A dokáže mi chytiť jak malú rybu, ktorá pripíše body, tak veľkú, ktorú potrebujeme na niečo iné v tom, teda aby sme sa posúvali vyššie v tej štartovej listine. To je taká najdôležitejšia voľba, no a tým, že patrím do toho originál, teda testersko-konzultačného tímu u Karla, je teda veľká vďaka za to, že môžem robiť aj teda, alebo zasahovať priamo aj do receptov, priamo aj teda do toho, aby sa zostavil recept tak či onak, tak primárne potom sa venujem tým novým produktom. Čiže museli by sme to rozdeliť, ak by si chcel ozaj takú odpoveď 100%, museli by sme to rozdeliť teda na rybačku, kde sa ide na istotu, čiže preteky, tak tam je prvá voľba Devil Krill alebo Kill Krill. A ostatnú sezónu, keď chytám akože čisto a teda robím tú svoju prácu, za čo som teda platený, tak tam idem väčšinou naozaj novinky, čiže každý rok, čo sa nové vyvíja, väčšinu času venujem tomu. Ty si spomenul aj tú
časť, kde testujete nové boilies. My už všetci dobre vieme, že tento rok jednou z noviniek je aj boilies s názvom 68. Ja by som rád vedel, aké si mal skúsenosti s testovaním tohto boilies. 68 je, ak to môžem tak trošku familiárne povedať, naozaj také poctivé Karlové bábätko, dieťatko. Ten recept nosil v sebe dlhšie, chcel do toho vložiť všetky svoje skúsenosti naozaj z toho lovu kaprov za tie roky. Ale viem, že bude tento rozhovor s vami robiť aj on, tak by som mu nerad do toho vstupoval, nechám to na ňo, nech si to vysvetlí. No ale z testovania 68, myslím, že už to bola druhá či tretia verzia, ma veľmi milo prekvapila, lebo dokázala fakt nachytať kapríky. Všetky veľkosti proste sa do toho púšťali. Bolo to veľmi proste, samozrejme aj teda tým, že to je niečo nové, čo pre tie ryby neokúkané, ale mali sme tam trošku šťastie, to treba povedať na rovinu, v tom zostavení tých esencií, z ktorých to je zložené, lebo tak ako väčšina tých našich boiliesov, aby to nevedel niekto skopírovať, aby sa to nedalo nejako proste okopčiť, tak to máme zložené z niekoľkých esencií. Tak trafili sme sa dosť rýchlo do tej chuti tých kaprov, že do toho okamžite reagovali. No a postupne sme to ladili tými niekoľkými variantami, bolo ich hodne, ale ladili sme to tak, že sme sa fakt dostali na guličku, ktorá dokázala chytiť hodne rýchlo ryby, to bola prvá vec, ale hlavne dokázala chytiť veľmi rýchlo aj veľkú rybu. Čo každý z nás, ja som na začiatku to hovoril, že je to takéto korenie tej rybačky, všetci tam máme taký ten sen, keď ideme k vode, že by sme chceli chytiť veľkého, aj keď nemá to byť len o tom, jak sme rozprávali, ale tá 68 to zvládla. A ono to bol taký paradox, ja som bol za to veľmi rád práve kvôli Karlovi, lebo práve on bol ten, ktorý pri tom testovaní si s tým niekoľkokrát osobák posunul, čo teda Karel mal hodne veľké ryby nachytané, to napríklad ja sa na veľkosť jeho rýb nechytám, hej. Ja dokážem nachytať tie, ja neviem, 12 až 18 kilové ryby, to je taký môj, to mi ide, ale už cez tých 20 kg ja sa prehúpnem ozaj málo kedy. No a Karel tam teda minulý rok exceloval, fakt klobúk dole, bola to jeho sezóna, ale to vám povie sám. Takže 68 prekvapila, je to boilies, ktorý keď si pôjdem niekde zachytať aj pomimo, že nebude treba testovať alebo čo, si určite vezmem, no a neuveríš, ale berieme si ho spolu s Devil Krillom aj na Balatón, lebo mu veríme. Keď by sme dobre losli, že by tam bola naplavená aj trošku nejaká väčšia ryba, tak som fakt presvedčený, že aj nám môže pomôcť nejakým väčším, lepším rybám. To som si všimol, keď som bol v septembri s Tamášom Čörg na Balatóne, keď sme natáčali film. Tak práve 68 nám chytala vtedy, aspoň to poviem, také tie 12, 13, 14 kilové kapríky, lebo nám tam vtedy nabehla taká ryba, že sme sa nevedeli cez to prechytať a len 68 nám chytila lepšie ryby, takže asi tak. Ja myslím, že aj v Bosne a Hercegovine tam nachytali krásne ryby. Bolo to vtedy zase, hodne klesla teplota vody, bolo to koniec novembra. Čiže sme mali prúty rozdelené na dvoj, ako jedno bolo na Devil Krill a druhé boli na 68. Chytalo to zodpovedne na obidva prúty, hlavne teda ku koncu, keď trošku vyšlo slniečko, nebolo už to také mrholivé počasie a vtedy tá 68. chytila Tamášovi ozaj tie dve velikánske ryby, čo sa mu tam podarili. Takže no, myslím si, že sa majú ľudia na čo tešiť. Určite nech skúsia, je to zase niečo nové, neokúkané pre tie rybky, takže dúfam, že sa im bude páčiť, že im to bude chytať ryby a budú spokojní. Tak určite, áno. Dobre, Miloš, tak ja ti veľmi ďakujem, že si našiel čas aj pre našich sledovateľov kanálu Carp Fishing Time, no a pevne verím, že určite nám ešte prinesieš nejaké zaujímavé články, zaujímavé rozhovory a samozrejme úlovky. A ďakujem vám, že ste teda pozvali aj mňa, že som mohol niečo povedať. Prajem vám hodne úspechov, nech sa vám darí a keď by to šlo, poďme do tej rybariny naozaj aj s ochranou tej prírody a teda takého toho kamarátstva, nepozerať len na to ja, ale aj na tých okolo seba. Držím vám palce a ďakujem. Ja ďakujem. Čaute. Čaute.